Vítajte pri sledovaní vzdelávacieho videa Nanogen. V tomto videu sa budeme zaoberať tým, ako rastú naše vlasy, prečo rastú niektorým ľuďom menej ako iným a tiež tomu, čo môžete spraviť pre zdravý rast vašich vlasov. Pozrime sa teraz na vaše vlasy zblízka. Ako vidíte, vlasy, pokožka a cievy tvoria komplexnú štruktúru. Toto sa nazýva vlasový folikul. Vlasy a ich rast majú prirodzený cyklus. Takmer súčasne s tým, ako jeden vlas odumrie, začína z oválu kmeňových buniek nazývaného dermálna papila rásť ďalší. Svojím rastom nový vlas vytláča ten starý von a rastie dovtedy, kým taktiež neodumrie. Tento prirodzený cyklus má 3 rozličné fázy, ktoré sú zobrazené na týchto hodinách. Rastová fáza vlasu sa nazýva anagén. Skoré štádium anagénu začína objavením sa nového vlasu, ktorý vytláča starý vlas von. Anagén pokračuje a vlasy ďalej rastú približne 6 rokov. V neskorom štádiu anagénu sa rast spomaľuje a vlasy sa dostanú do fázy katagénnej, teda odumierajúcej. V katagéne sa rast vlasov zastavuje a časti folikul sa začínajú lámať, pričom sa oddelujú od kmeňových buniek pokožky. Táto fáza trvá približne 6 týždňov. Nakoniec vlasy dosiahnu telogén, fázu oddychu, ktorá trvá okolo 6 mesiacov. Keďže už v tejto fáze vlas nie je pripojený, nemá sa ako zregenerovať, stráca svoju formu a pôsobí zničene. Signály z pokožky hlavy a jednotlivých častí tela kontrolujú každú fázu vlasového cyklu. Niektoré signály, ako sú tieto čierne, hovoria vlasu, aby už odumrel a vypadol. Iné, ako tieto modré, zase prikazujú kmeňovým bunkám, aby začali produkovať vlasy nové. Tieto modré signály sa nazývajú rastové faktory. Všimnite si, ako tieto modré signály sprevádzajú vlas počas celej anagénnej fázy a podporujú jeho rast. Ako náhle sa vrátia čierne signály katagénu, vlas odumiera. U niektorých ľudí je vlasový cyklus rovnaký počas celého života. Anagén trvá približne 6 rokov, až kým katagén a telogén nespôsobia vypadnutie vlasu, a to niekoľko mesiacov predtým, než sa začne nový proces rastu. Avšak pre mnohých z nás sa tento proces mení v závislosti od jednotlivých životných období, dôsledkom čoho sú tenšie a rednúce vlasy. V tomto prípade prechádza vlas každou rastovou fázou ako obyčajne, až na to, že anagén sa za každým skracuje. Znamená to, že vlasy začínajú rásť pomalšie a nenarastú také dlhé. Každým cyklom je vlas tenší, kratší a stráca farbu, až sa stane jemným, bezfarebným chlpkom, ktorý takmer nie je vidno. Tento proces sa nazýva miniaturizácia. Napriek tomu, že korienok nie je mŕtvy, nie je schopný produkovať vlasy. Aby sme tento proces zastavili, musíme zabezpečiť, aby vlas zostal v anagéne, teda v rastovej fáze čo najdlhšie. Týmto umožníme vlasu rásť dlhšie počas každého nového rastového cyklu a udržať si zdravý rast. Ale ako sa dá anagén predĺžiť? Riešenie je Nanogen. Je to sérum aplikované priamo na pokožku hlavy, preniká tak do pórov okolo vlasov. Roztok obsahuje rastové faktory, totožné s tými, ktoré už vo vašom tele sú. Tieto extra rastové faktory podporujú tie prirodzené, pričom podporujú rast vlasov. Ako vidíte, Nanogen vlasové rastové faktory sú presné kópie prirodzených rastových faktorov. Sú získavané z rastlín vďaka unikátnemu patentovanému procesu bez použitia akýchkoľvek ľudských alebo živočíšnych buniek. Nanogen rastové faktory sú absolútne bezpečné a ich používanie je etické. V prípade, že už vaše prirodzené rastové faktory vymizli, zastúpia ich funkciu Nanogen rastové faktory, čo umožní vlasom pokračovať v raste. Znamená to teda, že môžete mať husté a zdravé vlasy, či už ste žena alebo muž. Nanogen môžete používať aj súčasne s akoukoľvek liečbou vypadávania vlasov, ktorú vám predpísal lekár.